Práve ste počuli tretí výstrel dnešnej súťaže a na trati... Hanica sa bude merať. Všetko je pripravené, ideme na to, druhý pokus pre Reľov. Družstvo od Kešmarku vybehlo na svoj druhý pokus, zatiaľ im v Superlíge patrí Zemiaková. To tlačím dole, čo sa dá, ale rozhodcovia nie. 15.46, platný pokus.